Pekný deň, v tomto videu vám predstavíme veľmi zaujímavú lokalitu a to je Národný park Nezederské jazero. Centrum Národného parku sa nachádza v rakúskej časti Národného parku Neusiedler See, Seewinkel na severnom okraji obce Ilmnitz. Je hlavným informačným strediskom pre návštevníkov. Slúži aj ako miesto stretnutia a východiskový bod pre mnohé prehliadky so sprievodcom a trasy, ktoré môžete sami objaviť. Prehliadka zaujímavej prírodovednej výstavy vás vtiahne do tajov slanísk a vzácnych druhov rastlín a živočíchov, ktoré môžete v Národnom parku pozorovať. Jedinečná fauna a flóra sú chránené dvoma národnými parkmi Neusiedler See Seewinkel a Förde Hantschak, ako aj tým, že územie je od roku 2001 zapísané do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Národný park Neusiedler See Seewinkel v Rakúsku vznikol v roku 1993. Do okolia jazera sa môžete vydať niektorou z cyklotrás, ktoré majú spolu 2500 km. Neusiedlerské jazero je najzápadnejšie stepné jazero v Európe a zároveň najväčšie jazero v Rakúsku. Je plitké a slabo zasolené. Celková plocha jazera, vrátane pásma trstia, je dnes asi 320 km štvorcových. Fascinujúca je rozloha trstinového pásma okolo Neusiedlerského jazera. Pás trstia, široký až 5 km, pokrýva plochu asi 180 km štvorcových. Pre nerušené spoznávanie a pozorovanie vtáctva sú v okolí jazera vybudované viaceré pozorovateľne. Tie poskytujú dostatok možností nádherných pozorovaní a zároveň vtáctvu zabezpečujú pokoj a ochranu. Neusiedlerské jazero a jeho okolie patrí medzi jedno z najvýznamnejších miest pre vodné vtáctvo v strednej Európe. Dajú sa tu nájsť obrovské porasty trste, slaniská, lúky či pasienky. V jarnom i jesennom období tu môžeme pozorovať státisíce vtákov, ktoré tieto miesta využívajú ako svoju migračnú zastávku pri ceste na svoje hniezdiská alebo zimoviská. Len na tomto relatívne malom území bolo pozorovaných okolo 350 vtáčich druhov. Veríme, že vás Národný park Neusiedlerské jazero naozaj zaujme. Ak máte tú možnosť, určite si so sebou zoberte ďalekohľad. Stojí to naozaj za to.